Carlos Brunowski, siostra Suzanne Bartosz, Janusz Gabriel Lukács. Mám trest, barbu až o 5 dní. Ale vo som tam jednej dati napísal v štarebe. A mne je zastavili, nemôžem tam. No, nie, tak nemôžem vydávať. Dali mi mesiac. Tak. Nie, to nie. Asi nie. Asi, hej. Tak mi ho zapnú. Nepíšam ho, počúvaj, keď viem, kde ja komentáre škáre. Ale ja som nezriešil, ja som skritizoval. Ježiš, to uvidíju, jo. Už nie, už ja uvidím, kde to robí. Už nikdy v živote nič nenapíšem. Čo? Pavuslav, servírat. Prúd Peter, Hromiak, náhradníkom číslo 5 je Miroslav Kulta. Ja som počúvaj. Oni mi zapnú, že to mi tak prstají. Vieš, že je to zle, tak potom mesiac to zastaví. Vieš, aby som všetko poučil, mali byť. A keď zase dať, čo urobím, zase mi nemôžem. Že nemôžem nič pridávať. Takže vás pozdravujeme a želáme mu ešte veľa športových úspechov. Vrátime sa. Nie, to dovolí nic. Je to za celú zemi. Zomrejme s číslom 22 roka Miri, ktorý má už šasa 4. Peťo! No, čas. Naša! Hej!
Ja! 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 Ja!
Ma ci sono!
Thank you.
Yes, I care where you want. Oh, my goodness. Non c'è niente.